Máš. Čo mne ko? Zastavia ten svietiaci s čavokom na hlave. A korytnačka. Ježišmaria, pri našej base. A tu je. Tam. Á, vidím ho. Seba bratranec. To je hneď bratranec, ne, tak. Kokoti. Zvuky veľmi vierohodné teda nejsú. Čím ich mám byť? Kokoze, môžem mať luk a v jednej ruke zapalovač. Oho. Môžeš mať luk a strieľať zapalovač? Asi keď zapalí šípy, či? A keď ho dám do ohňa, nezapalí sa ten šíp? Musíš mať na ňom takú onú látku. On sa nejako robí zapálený šíp. Počkaj, ja horím. To nie je môj šíp, to ja horím. Áno, keď ty horíš. No. Zobral si mi šíp? Nie, serem na to šíp. A však na to, čo sa tu deje za Bangoro? Oživujem trápku, pozor. Odkiaľ húka zase, Dillino Gajdla. Aha, tam je. Asi odpadne za chvíľku. Koľko šípov chce ten žebrák? Tak dva som mu dal. To je dobré, ale máš obyčajný luk z oného, z vetvy, nie? Máte oné, narobte si, ježiš, ja som smadný, máme tu niekde korytnače, koľko veci? Nemyslím si. A vlastne to je jedno, lebo aj tak to nemáme teraz oné. Kalani, to už je taká tma. Nemal by na to teraz svetlo. Je. A je to prázdne, výborne. Dobre. Môžem spraviť aj túto ohnisko? Nie. Toľko vetiev, vetiev na zemi, ale nepridá. No, konečne už som nejako zobral. Dve vetvy a dva kamene. Dobre. Jak mám nabrať od... Počkaj, to z tohto neviem nabrať vodu. Jak to funguje Andy s tou tým naberaním vody do toho viedra, teda kýblu? A kde si? No, neviem nabrať túto vodu. Musíš ju... No, musíš mať na to uhol. Normálne sa to dá, ale musíš mať na to dobrý uhol. A ty krokodil? Nie, jo. Prečo zabíjaš? Však ale stade to sa neviem ani napiť. Nič neurobil. Vieš? Tuto z tohto rohu sa vieš. Zatiaľ. Počkaj, on nevidím ani pokoj. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Tuto som sa minule napil, stále to. You are better call. Aha, dobre, tuto to ide, hej. To je jaká blbina. Môžeme stiahnuť z kože. Je to trošku broken, no. A inak dajú prevrieť. A ty si ju vieš, myslím, že nosiť stále, že ty keď ty si chytíš, ne? Chytíš teraz napríklad sekeru do inventára, že ten pohár dáš, či ten pot dáš naspäť do inventára, dáš ičko, tak myslím, že tam máš stále vodu, no. A to je na koľko potom... krát tá voda? No teraz, naraz len. Je to za zvuky. A toto je z jaskyne, typek? Pozor, za tebou je trepka. Pozor, trepka. Kamek si, robíš si srandu? Ktoré sa zase chytil. Kedy zistím, že je prevarená? No prídeš tam a bude sa ti dať nabrať alebo... Odborníkos. Nie je ten oheň, čo bol toto, kdo... Ty si ho dal hore? Nie, ten je stále tam, tuto nej nedávaj toho Dinina. A kde bol ten oheň? Tak niekde tam. Tu je. Tu ho zapal, tento veľký, ak myslíš? Nie, no. Nie, toto sme taký menší ohníček, kde sme spáli. Tak niekto mi tam hodil akože meso do toho? Tuto človeka? Dobre, povedzte mi jednu vec. Čo chcete túto zabejsku postaviť? Ja neviem. Počkaj. Nemám poňatie. Dobre, napil som sa a... A? A nevedel som si to nabrať do flašky. Prečo? Ba. Musíš tú flašu chytiť. Mal som ju v ruke, ale túto Dillino mi hodil horiaceho mongola. Ja tam idem dať svoj pohár. Pohár? To máš hneď, ne? No, je to. Nebolo to miesto. Vysvrti sa to volá inak, chápeš? Víš, jak ne? Hej, varíte guláš v pohári, chápem. Tomu ver.
Tak ja som pri tom, vieš čo je fiok? Nie. Nie? Tak to je asi tiež bystrické. Je ale keď ti poviem, že si krepí, tak tomu rozumieš, ne? No rozumiem. To je, znamená, že neviem čo je fiok. To, že som krepí, znamená, že neviem čo je fiok. Hej, lebo napríklad minule som niekomu vynadal v Bratislave do krepí a nevedel, že ak čo tak to nedobre krepí. Andy, kde je to miesto? Čo tu zase robí tento jaskyniar? To sa smeješ, chcela som to zase obehovať. A on sa utopí. Aha. To tu kúpe. Blbeček. To je strašná sranda. Tuto je to, stále to tako. Tak je pod vodou. Aha, tu sa dá napiť. Tuto je to miesto. No hej. To je jaká blbina. Je to hrozno. Ja som to minule tiež hľadal. To. Viete čo ja spravím? Toto. Tu je to miesto. Haha. Už si to nabral? Čo? Už nabral si to do flašky? Hej, napiť sa z toho idem. A daj, prečo si to nedáš do flašky? Lebo si flašku držím na 100%. Ja mám 92% vody. Ježiš, ja som dilino. Akože je tam nadosť, len keď mám čas, vieš. Ja mám svoj vozík. Je videl niekto môj vozík? Brali ste mi niekto vozík? Áno, tuto ho máš. Veď tuto hore pri bejskej, Marek. Ne, však to viem. Mi sa zlako, že mi zmizol vozík. Veď máš na ňom ružovú značku. Á, tento strom neničte. No ten nie. No tam je ten oný. Ty si ho ničil? Nie. Zobral som si z toho nejaké trička. Čapy. Dobre, ešte mám taký nápad. Ten nápad znie, že tuto spravím ďalšie toto, lebo však pršať asi ešte bude. Ako vyzerá sub v inventári? Taká žltá gulička. Kde to je? Naľavo. Aha. Ne naľavo, vedľa pásk, napravo, sorry. Ja som si pamätal. Pilník. Nec. Kde? On vliezol do kameňa ten zajúc. Máte niekto ten Reaper tu? Ja mám. To kráfti ho. Kde potrebuješ? No ja sa pýtam. Ježiš, zažal ma krokodil. Ty robíš srandu. Už na ňom. Nemôžem, lebo ma druhýkrát zažal. Už sa stávajú tieto témy, títo tupci. Treba ich porušiť. Ešte tak je to nenáhodou, že keď tam my postavíme nejaký totem, tak oni tam nebudú chodiť? My tam no musíme... ale oni si stávajú ich totemy. A to je zle? Hej. Prečo? No, že vraj, potom sa častejšie sem chodia a tak. Treba postaviť ten ich, len ja neviem, ale ja nemám na to crafting zatiaľ. Vy máte? Čo to znamená, nemám na neho crafting? Crafting, ne, nemám, ja neviem proste postaviť. Neviem to dať, aby si to postavil. Ale oni tu majú strašne veľa tých totemov. Treba to počiť. Kedy ich to proste ide postaviť, akože? To mi tu niekto ide dať za ucho? Vám, lebo ma tu kločie nejaký bezďak. Ja sa môj už idem spadať kamaráta. Aho, nech ma je na opačnej strane. Zajebem ho flérov, kde je? Pozri sa, jakú dám fotku. Horí. Paga. Nehorí, či? Ja ho vidím horeť. Mne nehorí. Ináč chalani asi neviete, ale hentie oné. Tempy sa dajú zrušiť, ale neviem na čo. Aspoň to nezaledajú. Čo sa dá zrušiť? Je, kmene. Aha, divočák.
Dobre, ja som niečo som minule hovoril, teda ne minule, ale niečo som hovoril Bulbovi. Mohli teraz spraviť, ale neviem čo to bolo. Takže pozbierať všetky tie kože, čo potrebujeme, rakúna a podobne. Ja idem nájsť toho rakúna, ja tu mám na neho jeden spawn. Ja som konečne... Ja, ale to aj tak nepošerujeme, iba že by sme to bugovali, ja neviem či sa vám to chce bugovať. Niekto. Ja som našiel teraz konečne prvého božíka. Koho? No, mám diviaka. Čo? A ja mám. Božíka. Božka. Inak ten Warmsuit je... celku asi aj zbytočný. Vadí. Ale ďalší božík. A koľko je tu turtlov? Lebo stačí, keď si dáš tú tyčku horiacu k sebe a hore sa nemrazíš. Ale zase, keď to chceme tam poriadne preskúmať. Ne, to reálne dostal 3 šípy. A ešte žil. Božík? Aj tu fléru. Či tu viac horiacu tyčku? Horiacu tyčku. Palicu s kvôtom. Hej. Vymyšľa, Denis. Čo, neviem, myslí. Oni tu boli a potom utiekli, keď sme zabili tam toho. Ja tu keď umre ten hlavný, tak odídu? Ako niekedy, no, oni odbehnú a vrátia sa zase. Ešte aligátor jebli. Myslel si. A ešte celku halus je na doplnenie tej energie, aby si mal rýchlejšiu staminu. Si nazbierať do toho... Ja neviem, ak sa to číta pouch, alebo púč, alebo neviem, proste toto kde si vieš si zbierať tie one, tak tam si nazbierať tie modré blueberry, z tie sa zdravie. Ja mám ten pouch, ale ako ho viem ako keby vysypať, alebo zistiť, čo v ňom mám? Vedľa toho pouchu sa ti to nachádza, ak to čo máš. Áno, mám tam tie one. Blackberries. No, tie sú otravené. No, ja som si z toho robil šípy. Neviem, či z tých blackberries, alebo z niečoho iného. Ešte aj biele máš, aj červené, a neviem čo, a dáš čo. Neviem, čo to ani robí. Ja som to nejako nepoužíval, ak ti mám pravdu povedať. Keď príde katana, tak sú ti potom tie veci také trošku zbytočné. Inak, ak máte zuby, alebo perie, tak keď si nejakú zbraň chcete vylepšiť, tak si to plesnite zuby, alebo neviem čo máš, zuby ti myslím dávajú damage perie rýchlosť, tak keď si dáš do stredu toho craftingu sekeru napríklad tú prvotnú, alebo tú čo znaš, tú ťažkú k tomu zuby a ten sap, 3 sap, tak si to tam ako keby prilepíš a má to upgradenuté, to máš na damage alebo na čo. Neviem či to viete alebo nie. Vedeli ste to? Funguje to tak, že buď pierko, alebo zub. Môžeš najprv jedno, potom druhé. Tá zbraň má, one, má určitý počet. Ja som si tam dal už 2 zuby. Pomôže? Koľko? 2. Neviem čo. Tam to vidíš na tej onej, ono, vidíš staty tej zbrane. Ako sa kraftil ten spear? Akože čo, iba oštep? Či niečo? Hej, oštep. O dva klo, one, sticky a... všetko čo. Hej, Vick, Spear sú dva až one. A čo si na neho ešte vieš dať? Keď ho už máš hotový? Hej, nejakú skalu alebo niečo? Ja mám na ňom... asi kosť. Hej, kosť, no. Tak. A ešte dačo, asi pásku alebo také dačo. Hej. Ja musím pozrieť ten crafting potom. Ináč tam keď ono je, máš ten crafting a dáš tam jeden stick, tak dole máš takéto koliesko pod ním, vieš. Na ktoré klikáš, keď to môžeš vlastne spraviť. A keď na ňom podržíš, keď tam máš len niečo hodené, tak ti to dá recepty. To vypíše možnosti, že čo vieš spraviť. Vy ste niekde na výlete? No ja hej, hľadám toho rakuna. A ako to je, že tam, lebo mne to nepíše nič? No daj tam jednu palicu a máš tam takéto koliesko a keď na ňom podržíš, tak ti to vyskočí. Pouzumené kolieso. Upgraded spear, aha, tie 3 kosti, raz, 3.
Tomu, ver, teraz si jak napravdil. Ja nevystrážu mi tú srnku. Tak sranda bola, vieš čo, že tá srnka tu nebola. Otočil som sa a zrazu som to uvidel. Hej, musíš chvíľku byť v tej oblasti, aby sa spávala tá ona hnusapa. Koľký je to deň? Neviem, ale písalo mi to tam, tuším, 7. Keď som zapínal hru. To je svinia. No a ten rakún sa spawnuje. Že tu bola krvavá svinia? Tu v tomto, on neviem. Ty, ty si ju nahitoval? Nie. Kde je? Išiel si do tej onej zimnej oblasti? Aha. Idem sa tu kúknuť, že čo tu je. Treba jeden taký kopec, kde je akože zima. V jednej časti je lietadlo, kde je flera. No, ďalšia svinia. Svinia utočia, alebo utekajú preč? Utočia. Tak kedy, väčšinou uteká. Padlo na dve rany. Záleží. Na dve rany som mu dal, s tou klapkou. Svinucha. Vieš si vykraftiť snehu, ale potom chodíš rýchlejšie. Čo si vieš vykraftiť? Snehu, ale. No a to patrúš je tenisové rakety? Neviem. Nie tenisové rakety, ako útočná zbraň. Snowshoes sa to volá a je to jeden stick a čtyri stick a...
proste. Čo to kričíš, primitív? Lákaš ty prima. O! Koľko môže mať tých malých oných kaliek? Vstúpil aligátorovi do papule. A vedľa neho druhý, to bolo docela tesné. Mám polku stamy, v noci by sme sa mohli vyspať. Daj si tie, ne, tie blueberries. Mám nejaké? U nás rastú blízko, kde bývame. Ešte u nás mohroky, že? Ale idem doma, aby sme mohli zdri. Že hodí, je zobratné spôsob. Máňa musela jebnúť tak ďaleko zrovna. Pa. Čo hľadáš? Našiel som aloe vera seeds, ak niekto potrebuje. Čo si našiel? Aloe vera seeds. Ver, to sa vy... Marek, tá trapka je veľmi debilne položená. Tak zničte a dajte ho inám. Ja som ju som dal, lebo som chcel skúsiť, akým smerom sa dáva. Ty tým Reaper tu a myslíš, že je aj akože... Neskoro. A ty teraz čo robíš, Denis? Zapravuješ to alebo čo? Búcham. No ako to som si všimol, že robí to strašný hluk. Ja viem. Postaviť ešte jeden holder na toto. Na čo to? Na jedlo. No, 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 dajte to keď tak sem hore, čo? Lebo len tam nám to chodia žrať. Kde sa to stavia? Hore, na platforme. Čo si blázen? Strašne bývačík, tu idem navarhnúť. To je ešte väčšia? No.
No, že to dier nespadne, lebo neviem, jak sa dostaneš z toho stredu. Prečo ste to spravili dieru? Či to tak bolo, Donny? To bolo taký chlor. Tak a môžeme tam šepnúť platformu, ne? Denis. Nemyslím si. Odhodil dolu. Čo som? No, odhodil dolu. Jak? Dozadu. Ja neviem, ty si zobral to drevo a ja som bol pri tebe a ma to úplne odhodilo. Ja som ani drevo nebral. Ja som zobral drevo, Marek. Prepač. Aha. Môžeme ísť spať, aby bolo ráno, ak chcete. Aha. Idem. Do riči. Ty si tam padol? No. Čo s vami teraz? Sa dostaneš tady? Nedostaneš. Prečo? To je ako celý oný blok. Tak si tam postavte oné, tak si tam postavte ten malý oný. Urob dočasnú posteľ. Niekde zvonka pri tomto. Počkaj, však paveď. Čo ti to pomôže? V utility není oný lano nejaké. Nejaké lano? Je, ale nedalo sa tam umiestniť, ja som tam chcel dať. A to niekto spiky? Rogue Swing Trap, Nose Trap, Happy Birthday Trap. Čiepli, vy poviete, aby ste na to dali pozor, aby sa tam nepčíte doleziť. Máte sticky? Postavte hen tam tú onú vec. Dal som nejaké, ale už mi chýbajú. Ešte 5. Mám ešte 4 mám, ale... Jeden bude chýbať. Ja to som zrobil, len sa mi nedá zrušiť building mod. Dobre, a myslíte si, že vyjdete vy von, alebo my vojdeme dnu? Nás nehodí nikde, len bude aspoň ránko. Počkaj, ja som si to nesiel, takže keby že to dá rekonečne, tak sa spálnem tam. Vonku. No dobre, tak asi rozoberáme. Nie, ideme vymyslieť niečo. Dobre, ja som snažil sa tuto dať ono. Ešte neskúsi rekonektnúť. To ti nepomôže. Ja vieme mi spraviť na tomto nejaký custom. Môžem postaviť vnútri stéry. O, super. Tak už som v rovnakom sračkovi, jak vy. Andy, je to na tebe. Andy. A som vonku. Ty si vonku? No. Ale ja sa nemôžem reconnectnúť, lebo ja som... No, ty nemôžeš mazlo. Hurt asi zničí a znova postaviť. Ne, počkaj. Daj nejak. There's custom platform. No tak ale to je náš dobrá debilina, prečo tam je tá diera. Dá sa sadnúť na tieto lavičky? Alebo niečo? Dá, ale musíš ich postaviť celé, aby sme to mohli využiť. No však veď, chcem to skúsiť. Keď ju jebne senka. Jaj. Jaj, že si na to sadneš? Ja by som vedel prisednúť, to je pravda. No skúsi tam sadnúť. Nejde ti to? Či na to nevidíš odtiaľ? Akože vidím, ale niečo mi to nerobí, opravde. Lebo ja si môžem sadnúť, ale ty asi nie, hej? Ja tam ani nemám tu možnosť sadnúť si. Nie, nie tam tá možnosť. Ty si padol dnu? Ja sa to ešte skúsim, či sa to dá. Musíš, že posunúť bližšie. Nie, akože ja vidím, že dá sa na nej sedieť, ale hej. Jak je to možné? A keď ju otočíš chrbtom od nás, tak zozadu si vieš na ňu sadnúť? Nemôžem s ňou hýbať. Dobre, a zozadu si vieš. No tak treba dať chrbtom ešte raz a chrbtom. Máte kožu? Ale počúvajte, bez tak toto nemá zmysel, keď sa tu prepadneme, však proste. Nažame táto budova, keď je proste zberáva. Jedine, že by sme sa tu chceli schovávať pred onými peťom. No bolo spadnú sem a sme tu onaj klietke. A, dobre, tak máme okno. A, otvorili sme. Čo to tu hučí?
Nie, ide Armzy, dvaja chlapci. Kde? Tuto. No tu tam je? Vidíš, tak oni už chodia skorej. Čo je to? To sú oni, Armzy. Oni sa tak zaženú a... Prečo, že sú tu? Ja neviem, prečo sú tu. Čo ma, oni chodia. Už po novom update chodia proste takto po mape a s nimi títo jaskyňari a títo sú dosť nepríjemné, lebo sú rýchli. A dávajú silné šupy. Kto zhodil ten strom? Ja nie. Či? Tak sme tam mali ten subkolektor. Čo dobré, čak. A čo, máme skapať alebo? Chlapci, však ale ja skapem, to čo je? No, ústup. Jo, ich treba zapalovať, to je ideál. Hej, ale... Alebo s lukom. Tak aj s lukom zapaliť. Rakety si ide? Ja som išiel hore na toto, lebo viem, že toto nevedia zničiť. Ty cigoš. Kde je? Tu horí, debilek. Takže cez kavu chodíme, hej? Dobre. Dobre vedieť. Dobro mi zapičil za ucho. Musím si požrať nejaké aloe vero. Zapalím ho, mať si pozor. Presne. Ale skúsil som. Už upojalo. Zoberte si z nich potom ten armor. Došiel dať za ucho ďalších prezme. Aha, divá žena. Nahota? Aha, ty sem nevieš dať podlahu, aha. A na čo je tu diera vôbec v tomto? Neviem, to nie je asi custom vec, či? Kde je ten druhý? Ja neviem. Zač. Neviem, hovorím, že henta ona nemá veľmi zmysel, lebo to nevyzerá ako custom a nevieš to tým pádom upravovať. Čo ti jeba, vedel by si ty postaviť? Tak by si veľmi chcel takúto frajerinku, aha. Holka, môžeme tu postaviť platformu. Môžeš, tak ju polož, ale nejde mi to. Nespadni dole hlavne. Si deplesol, to si čo ty si král, ale môže padnúť dole, ale načo to je, počkaj, to je vejsť. Je jedno, ja by som toto zbúral a proste to vymyslel. Ono je úplne zbytočné mať to takto vysoko, lebo dojde tento trkvas a ti do toho dvakrát švarí a aj tak ti to celé zničí. Môžeme to spraviť inde, alebo to môžeme na strom vytiahnuť. Na strome je to ešte horšie, lebo strom má ešte menej HP ako toto. Môže tu už niekto začal stavať tento dom. Ja. No. Však môže to ostať takto v kľude? A len okolo toho budeme musieť napravdiť buď tie oné. Kde to je? Neviem. Divoženka. Aj s divochlapkom. To má dobré remeno. Buď tieto oné. Buď tu defenziu vol, alebo ešte tieto voly tam musí postaviť. Tento kmeňový vodca dobre veľa vydrží. Tieto voly tam môžeme potiahnuť, potom to je strašne veľa dreva. To je, no, potom až tak veľa dreva sa nedá získať, ako ho budeme potrebať, ale však nevedí. Ja mám tuto dole nakácaného akože dreva. Nie donesené. Počkaj. Ešte tam dajú tieto defensive spajky dať, ale prečo sa mi to nedá položiť, to možno on položil na stenu?
Že však ja som hladný. Edible. Ja nechcem raw. Edibles? Koľko chceli toto postaviť? 9 logov? Tiež dosť. No ne. Spojil. Super, že to máme sušené. Čo sa stalo? Aha, udržal niečo spojnuté. To 21 drv, vážne. Vieš, čo si pamätám, no, keď som robil tú base-ku, vtedy keď som to hral solo, tak to boli nezmyselné kvanta veci. Ej, preto som ja potom nestával, alebo som si postavil jednoduchú idiotinu. Ale to je strašne veľa. Ešte vieš, čo sme mohli postavať, čože úplne free, lebo tam ťa úplne že nenapadnú. Je... mám to vôbec tu? Je to možné? Ej, a to si aj. No neustraňovali žiadne veci. Ja som to väčšinou robil ako ostrov vo vode potom, lebo tam nechodili. Toto bola väčšina vec, ktorú som ja stával, aby ma nedošli riešiť. A mal si pokoj svätý. Keď si postavil houseboat, a keďže tu máme veľké jazero, tak máš chlip. No áno, ja som tak prvýkrát začínal, že som si spravil houseboat a ten som proste len dal ďalej od brehu a vybavne. Áno, no. Ale však sme 4, však ich vybavíme. Viem, to je také, že najlepšie sa stavať pri vode aspoň jednou stranou, lebo máš istotu, že ti tam proste z nejakej strany nedobehnú a ušetríš proste po... logi. To takto by si prešiel. No to je... Netreba toho tak. O... 4 styky, 4 lana a 40 dreva. Ja nemám tie lana vôbec. Už na 4 lana v pohode. 4 lana už tam sú. Je to ďaleko? Pohaďu čo to? Houseboat? Hej, no pohaďu nám tam logy. Vieš mi to pomôcť nosiť? Čo to je? Je veľko. Idem. Ako sa kraftil takto vec na šípy? Rabbit for arrow.
Ono sa to dá potom spraviť, že zipline a vieš po tej zipline posielať tie dreva, ale aj tak to je proste na dlho. A hlavne horšie bolo, že ty si tam síce poslal tie dreva, ale na tej druhej strane ti tie dreva vylietávali, ak to napadlo. A potom si ich mal krížom po mape. Že niekedy sa tak zalagovali. Koľko treba ešte tých vozov? Hej. Ďalších 8 tu mám. 22? Dobre. Beha pagáč. Zase ďalší armsy dvaja do pizdy. Z ktorej strany? Ja z hentej tvojej? Toto, kde som ja? Piči. Aj zmerčil, pík. Nie, nezmerčil. Ale čo im to prečo tak začali ono chodiť veľa? I'm going to chleba? Idú sem alebo nejdu? Hej. Ja zapísal úplne. Jaskyny uhložerúd sem prišiel. Treba tu vystávať tie one. A ja to neviem nikde nájsť v tom craftingu, to treba asi nájsť na to ten oný. Čo teraz myslíš? Ja. Všetko by tam malo byť. Tie ich totémy. Jaj, to neviem. A proti ním, čo vieš stavať. A to musíš asi nájsť craft. Dynamit mi môže vybuchnúť aj v ruke? Neviem. Zistíš iba jednou cestou. Že sa to stane. Ide po mne. Ajaj. Asi som ho nahneval. Narobeš mi strom, prosím ťa, díky. Dobre, ešte tento poprosím. Buchni do tohto. Nie do mňa. A druhý? Čo druhý? Druhý som ide. Ešte do tohto buchne. Som aj zavodol, aký nepríjemne rýchly tento. Vy dvaja mi tu rúbu stromy. No, dobrý, dobre. Chlapci, keby ste sa navodili kľudne... Oj, na... nie. Chlapci, mňa zajebal strom. Asi ma zabili. No, vieme ťa restnúť. Tak ma poďte restnúť, ale už mi nabieha lepka. Čo ti? No nabieha mi lepka. Zabije ma to a pôjdem asi do jaskyne. Juchu, žijem. Ale trošku toho nalovili. A takže, aha ty kreten! No dobro, že? Ojej. Aj. Dáva reálne šlehy, vedia poslať. Ale nedal šlehu stromom. Čo je s tým stromom? Tak to on do ňoho buchol. On do ňoho buchol. Dobre sa krúti, že? Už by mohol zastaviť. Kde je ten druhý? Či druhý je už dol? Aha. Dobre, ale som myslel, že tento. Ej, ja nemám help, prečo nemám help? Pomoc. Ja som si mal dať metky. Nie, toto nie, to som nechcel. Ty si blázen. No sa, poď zem. Niekaj je zelený zrazu. Jak zahodím tu walkie-talky? Kto? Haló? Večkom. Večkom? Vek. Už to je zahodené? Hello. Dobre, ale drevo nám trošku narúbalo. No. A
Dobre, vzhľadom na to, že tu zmenili takto dosť tieto one pokoceny, ja by som to riešil asi housebotom zatiaľ. Hej, hej. A ja si myslím, že ten housebot bude ideálka. Mhm. Dobrali ste si z nich armor, hej? Hej. Ok, ešte 18 lodov, či pík. Ale hentam som posielal ďalšie, či? To je jeden speak up, veď o nich. To je zase ďalšie armzy. Toto je zaujímavé. Akože počul som taký dosť čudný zvuk. To je načo? Spíra nejaká farba. Farba je na to, aby na teba neutočili až tak. Spíra neviem, to je asi. Počkaj, to tie ich defaultné domy, nie? Hej, hej, tie ich domy. Ešte a koho ich? Ne? Však tých oných domorodcov, ale tých nie bielých, tých čo tu chodia s tými faklami. Na tý, s tými čalovkami. Takže 8 logov. Takže my sme zabili, počkaj, nie domorodcov, ale tých s čalovkami, čiže koho? No tí s čalovkami, no to sú domorodci, ale takí tých, oni sú rôzni. Vieš, tí bieli sú z jaskyne a tí ostatní sú z vonku. A toto je defaultná stavba tých z vonku. Prepomáj, asi dostáva ten housebot, to máme kde sa jednú vyspať a... Čo robíš, šefe, to nezničíš? 5 logov treba. Ušam. Tuto ste to, čo poničili, títo tupci ste tam nanosili ešte všetky. Ešte nie, hoďte mi dole 5 logov. Nevidím tu žiadne. Uprímne. Hej. Aha, vlastne mi neviem plávať, dobre vedieť. Je čudné, že neviem s dvomi kladami nad hlavou plávať vo vode. Potom ešte aj pober tie zvyšné logy, čo sú tu a daj do tých standov, lebo sa despawnú. Nedespawnú, podľa mňa len ti to môže lagovať hru, či? Ja si myslím, že sa despawnú, lebo ja som raz kamaráta vyťal po lesa a nebolo drevo za chvíľku. Čo ide za vetriček? To musí spraviť teraz posteľ, hej? Yes. No niekedy sa... Ale to... Či... Nie. Niekedy sa dalo už defaultne spať ňom. To nedá. Na to treba 4 srnčiel, ne? Péče. Nemáte niekto oné? Sticky ja nemám žiadne. Ale čo? Obyčajné sticky. 17. 8 stickov treba. Nemám. Mal som, ale povedal som. Jak som vlastne s hentým padl aj dopredu? Však ja som sa videl len krútiť. Normálne. Hotovo? Dá sa padlať v pohode. Prečne je tá hra tmavá. Ja nemám až takú tmavu, neviem, či ste niekto pozreli stream, ale ja už neviem, aké nastavenie som si tam povedal, aby som mal až takú tmavu. Ja som pôvodne v tých jaskyniach skoro nič nevidel. No, ja to mám tiež spravené celku. To mám jasné, ale aj tak.
Tam sa nejaký kódek tuším menil, alebo niečo tak. Téhle, vračujú. Ich. To máte dostávané? Kostel. No, ešte tam chýba 8. 8? Tykov. Idem. Že tam je také pekné nastavenie, že Caves and Night Brightness. Ktoré keď si dáš na max, tak v noci vidíš dobre. No ja to mám na max. Ja som to mal na minimume. Dal som to na max a ja zaraz ho vidím. Ja akože tiež vidím relatívne dobre na to, jak ja väčšinou hrák nevidím. To je toto. Preto mi príde divné, že ty sa nesťažuješ. Dobre, že ja som to predtým ošpekuloval, lebo však ja som vošiel do jaskyne, zapol som si zapolovať, že ja som tam nič nevidel by default. A ja mám, ale hentry, čo v té v graphics? Dal som spať. Hej. A keď ste už vedeli, aké sa to šoferuje, mohli ste s tým ísť ďalej od brehu. Prečo? Ono ide o to, že... To čo je? To ja som te... Tak tebe... Dobre, stačí. Ja si ma prejsť cez stenu? Že musíme aj doplávať. Haló? Haló? To tiež mi neposunul cez stenu. Áno, som sa omyl ráno. Nemáte niekto teraz... paritnačí kruníš? Ja tu si chcel na to postaviť, to neviem, či tam môže pristáť. Ale jasne, že ide, prosím. Hej? Potrebujeme dva kruníže a to je všetko. Dva zberače vody by som tu dal. Sušik by som dal donútra. Dobre, dám tam dva sušiče, že ste to vy. Len veľa hladných. Druhý sušik dám asi na strechu. Bolo by dobré aj ísť niekam, nie? Do nejakej jaskyne alebo niekam napríklad, či? No. Halo. Potápať sa možno? To už máme splnené. Hej. To spolu máš odfajknutú. Waterfall nemám fajknutú, či nie? Nie. Počkaj, bože, to je... Kým mi sám jedlo. Nejaké, ktoré není pokazané ideálne. Veš, vec. Nie, nemám. Zajď ho. Prečo sa s tým bieš, ale zajď? To, kedy začne konečne pršať? Dobre. No? Ja sa už môžem z toho napiť. Za mňou, Marek? No, a ja len, ja nemôžem, nevidím tam Ečko na to dať proste. To dešiel ten pot. No dobré, ukáž, jak vyzerá mapka. Debilný vták. Litná diera. No, tam naľavo som označil, myslím si, že rúžovú? Červenou. Červenou som označil jednu jaskyňu, môžeme ísť do tej. Rúžovú som označil červenou? Červenou, myslel som, že rúžovú, ale je to červenou. Jak sa robia tie horiace? Brácho, ty na mape vidíš nejaké farby? Horiace šipy sa robia alkohol a klód. Horiace farby som povedal, šipy. Na mape nevidím farby, ale pozrel som si mapku, vidím tam vstup do jaskyne a pozrel som si, kde je značka. Červenú značku, tam chodte, tam sa stretneme. To povedal? Ja som chodte. Vôbec nerozumiel. Na červenú značku. Na červenú značku, chodte, tam sa stretneme. Aha. Ak viete, spravte si horiace šipy. Na čo? Na chvíľu. Keď tam budú armzy, zapálime ich. Postupne. Raz jeden, raz druhý. Keď si spravím...
poison shipy, môžem ich potom ešte upgradenúť a budú aj poison, aj horiace? Nie. Myslím si, že neviem. Ako robíš tie horiace? Alkohol, látka a shipy. Zoberme s testov nejaké sticky. Prepač, som ťa buchol? Asi aj. A kamene, aby sme tam keď tak mohli spraviť ohník, aby sme chceli nejaký armor. Aha, bežia. Tuto ináč veľmi často behávajú, štyria. Tu je tá jaskyňa, už ďalej nemusíš ísť. Nie, je tu veľmi veľa. Bolšie aj naľavo, bol ďalší. Tak budeme mať armor. Prečo sa mi zdá, že asi to bol 4 hlavy vyššie, ak ja? Pozadu útočíš, Divino? Gádžo. Ty koksus, dobre veľa ešte, pravda. Ja skurčil. Však oni skáču, že oni lezú aj po skromoch a potom z toho stromu zlezú. Aby som vás aj zabil, ale však nás tu ja som 47. Poďte do jaskyne. Ale ja chcem zabiť. No, to je pravda. Prečo ich tu je tak veľa? Á, konečnačka. Aha, on sa postavil pred jaskyňou, Divino. Ja som tu urobil ohnisko, môžem ich zaspáliť. Ale len nás zase dobili. Chlapci, oni nás zase dobili. Musíte to vyriešiť. Niekto to už rieši, alebo ma zabíjajú? No už tam nečaká. Koľko tu čaká? Je tu koľko, ty koľko? Ja neviem. Ja ich zabijem. Musíte ich zdvihnúť. Stačí ma zdvihnúť, nemusíte ich zabíjať. Už mám sánku bielu. Ne, ďakujem. Poďme do jaskyne. Do jaskyne, do jaskyne. Do jaskyne, do jaskyne. Ja som tam troch mlátil a zrazu zadadu, že je mŕtvý, haha. No máte aloe veru? Ja mám. Ja mám, tuším. Ale iba semienko, myslím, že? Ja mám aj aloe veru. Netuším, kde to nájdem. Ale ako sú tie obrázky, Astrid. Hej, vidím, mám jednu aloe veru. Ja som mal troj. Na čo je aloe vera? Keď máš Marigold a aloe veru, tak ti urobíš ono, tak si urobíš help. Nemám help. Kde je Kanmexy? Vnútri? Či ty sa vonko s nimi miješ? Nie, čak oni už sú mŕtvi všetci. A jak si ich zabil? Tak vy ste išli dno, oni už boli mŕtvi. Vy všetci, že Riko dáskne, vtedy umrl posledný. Ma tu zabili. A dole je oni, dole je Armsy. Máte vnútri nejaký ohník? Mám vonku. Ja, ale spravím ti, ak chceš. Aj tam vzadu. Vonku ich páliš, či kde ich páliš? No, vonku. Dobre, idem. Hebol som po mobtu. Tu ešte jedna viem. Počujem tu niekto drak chrapčať. Nemáš ten oheň? Tuto. Tuto na kopci horia. Prečo? No, lebo to bol ten hlavný. Toho som zabil. Počujem niečo dýchčať, ale to som asi ja. No to dýchčím. Deväť stykov, chcel by to ešte styky. Asi nebudú styky. Treba také tenké stromy na styky, ne? Hej. Alebo keď je búrka, tak tu je na zemi prepadané. Aj tu je nejaký. Viac. Hej. No, svine. Zabij. No, nebudem zabíjať svine. Prečo? Treba to voľné. Zhalil ti, Marek, posledný. Myslíš mňa? Horíš. Ja viem. Však ja dohorím. Kto horí, to dohorí. Nie tak sa horí. Jedna, určite áno. No poďme teda dnu. Doma. Armzy ho ste vybavili teda? Už. Tuto neviem už zobrať. Ola. Zostáva celkom riešky, čavo. No, vy mŕtvi za chvíľu. Neč neviem, či toto nie je jedna z tých posledných jaskyň, ale však tak nepôjdeme do toho keď tak. Nie. Posledná je sinkhola. Už je mŕtvo. Počkaj, ale do sinkholy sa dá dostať aj inak, kde nemusíš tam dropovať. A nie? Hej, ja viem. Už teka. Čo, šteka? Uteká.
Počkaj, ja ho zapalím. Alebo už je podo mnou, bohužiaľ. No pozor, idem dole. Aha. Je mŕtvy. Mal kamene. Už ste boli v tej kevede na začiatku, alebo na konci kevy je ten pavúk jeblý? Nie. A ľudia sme ešte nemali. Ani nás nechceme. To je pekne nechutný. No to není pavúk, on nohami ide napred a je to strašne nepríjemné. Ja to sme videli, to je ja, to sme asi boli. 8 vagina. Hej. To je nejaký obhretý. Však ja som ho hodil, niekto ho zapaloval. To je waterfall cave. A z tejto cave sa vieš dostať aj na koniec do sinkholy. Tuto je tá cave, kde som musel drokovať dole bez čakanu. A tuto nepotrebujem... A bacha, idú za nami. Neviem, odkiaľ sa sem dostali. Aby vás nezhodil dole. Ha, tak sám to by... Sám to by riešil. Jak by vás hodil dolu? Čo, ak by teba zhodil dolu? Konec hry? Nie. Tu je lano dolu. Mám ísť dolu, alebo čo? Tu je viac lano dolu. Najprv by som pozrel druhú cestu. By mal byť aj ďalší vstup. Teda východ tým pádom. Po prechod niekam inám. No však ja neviem, uhol pohľadu. Soda! Bude ešte nejaká ďalšia soda. Bo klot. Aha, bacha, sú tu červíky. Hovna. Oni jebú inak fajnový damage. Preto jebem ja ich. Aha, lana. Tu lana postiel. No lebo k tomu potrebuješ lozeckú výbavu. Ja. Dynamity, chlapci, flérky, dynamity, ja neviem čo, nechcete? Čo? Flérky, mám, dynamity. Ani ja neviem. Flérku, nechceš flérku? Čo mám ja vlastne vstup? No. Komplne. Toho klotu máš mať neobmedzenie, to je paráda, koľko mám? Tu sú lana ešte, keby niekto chcel, Andy. Mám, už tík, mám 4. A ja mám 4, a 3 sa tu ešte motajú. Máte všetci lana, hej? Hej. Myslíš si, že toto ešte nejako prerábali za posledné 2 roky? Akože ja neviem, akože ja si to ani nejako veľmi nepamätám popravde, lebo tak málo kedy si niečo veľmi zapamätám, to treba prejumpnúť. Nepadnite dole, no. Nemáte koľko armoru na sebe? Veľa, 5 rúžových. Ja mám u seba 7 rúžových, ale nemám ich na sebe. Aha. To je knižka. To je knižka. Fotka, tu fotka. To nám niečo ukazuje. To je Gunpart. Odkiaľ to vedie? Počujem jumpovať dolu? Neodporúčam. Ešte tak sme štyria. Traja zo štyroch to môžu spraviť. Som si ako skočil? Ja som to preskočil. Som jak preskočil? Tak 50 metrov. Tu musíš na tento box skočiť, jak je tento výklenek. Pohoda, som hneď po tebou. Hej, ono ti to také nie dá damage, také by ti to dá obrovský. Kam musíš skočiť? Tuto je taký, ako keby taký výklenok mali taký výrez. No, presne tam, kde Marek. Ja sa ideme hneď dole. Či? Ideme. Dole by som išiel asi, či? Úplne dole. Dole. No. Tak si mohol osať dole, Denis. No. Nevedel. Niekde úplne dole je voda, ale neviem, kde.
Ale ešte je tu na jednej strane, sa dá ísť a tam... To sa dá preskočiť? No hej, dá, ale... Tu by zarobiť kratšie. Nevydalo mi to úplne. O, dole sú tie vráta, kam ideš do singholy. O, asi skip túto jaskyňu. Ale však môžeme to ísť tam aspoň vyčistiť do budúcna. Je to knižka. Dole je katana, takže to je. Ale treba ísť na druhú stranu, ako je Denis. Aj, to je skočiť, aj. Tam je to dlhé lano dolu. Počkaj, dole bola knižka Kamexy? Áno. Ja som ho nevidel. Kde je? Ak skočíš ku mne, tu je voda. Ja som skočil a nejako ma zastavil vo vzduchu. Tuto je voda, ak chceš skočiť ku mne. Ja som vo vode. Idem za tebou, počkaj, zostaň. No. Dobre, ušetril som mi 3 roky života. Kamexy, skáč. Výborne. Ježiš, prečo tu je oné? On sa utopil viac. Dostal po hlave. Ďalší sa utápa. Kde je tá knižka? Aha, mŕtve, nie? Tá bola už. A tu bola Biblia. To bola Biblia, to je nič. To je akože archíva. Volajme Deti Slayer. Deti, mŕtve, deti. Toto je strašná paráda. Op! Čo mi zima? Štyria sa tlačíme naraz. Odkedy aj Černocha počítaš ako jedného? Je mi z akého dôvodu zima vám, nie? Bol si dlho v vode. Cez tohto vidíš bossa. To je Goryho. Stále, to vidíš bossa. Pés? Však sem sa dá dať dynamit, nedá? Nie, Sejtone, to musíš obísť, ale... Nevidím. A nie, alebo ste tam vy. Tak ho počuješ. Tie ruky tam vzadu? Vidím tam viacerých. No, to není boss, to je iba tento arms, alebo čo tam... Haló? Haló? My máme ďalšie gun party, hej? Niekde v lese. Hey, hello to my little friend. No, ideme dolo tuto. Andy? Haló? No? Haló? Čo? Pohodne? Ja som skákal, no. Vole, tento jumpoval. To ti nenaplešti damage, keď ideš dobre. No, keď sladuješ po skalách, ne? No. Je to funguje tu tak? No, jasno. Save? Dá sa ti zobrať tá fotka? Ona je, myslím, buknutá. No. Nie, musíš zobrať tú lebku najprv. Lebo je tu jeden takýto stan, kde sa... 9 idem. Tuto animáci. Tvoj? Lepšie vyhral. Však tento ešte žije, kam idete? Vy máte riadne toho armoru po sebe. Že čo? Vy máte... Inak som čierny? A hej. Hej. Preto ťa nechám vždycky prvého. To sa asi nechám zabiť. Že v tejto hre nie sú policajti, chlapci moji. To by si skončil. Joink. Bacha, Twitch vlastne. Nič. Coj? Ak dostane ban na Twitchi, tak pôjde na kick. Zabite ich. Jasne. A Černok vzadu, ktorý sa pozera. No išiel som si zobrať tieto mec, lebo mi jebol za ucho. Ale sranda je, že keď to hráš sám, tak to máš podľa mňa toľko protivníkov, a keď ste tu štyria, tak ich máš rovnako.
Nemyslím no, tu si, je ten, som... tu je ten Armstrong niekde. Alebo neviem, či nie je dokonca ten... Ježiš, tu je tá vagina, hnusná, nechutná. Fuj! Tam sú. Ty nohy. Hey. Už ide. Ja sem nevím, kde. Tá bráška. Že dole? Nevidím. Zapalím ju. Tak ja dám poison shipy. Bábetko k vám skoro vybehlo. A on nejako nechce hrať. Lebo je v vode. Je mŕtvy. A sú tu deti. Tak sme na katapulty a ešte tam beha jeden oný trkvas. Neviem či tu dvaja, ale nie sú títo, títo oné. Hej, hen tam vzadu je ešte jedno. Popravím. Tieto deti sa srandovne zabíjajú. No čo, tak ešte raz skúsim. Možno tam dostalím. To je zelo zubre. Takže nie. No tam vzadu je ešte tá ďalšia, ona, ale nevidím to teraz. Pichneš do nich za Spiro vybavené. Hej, Spira je ináč na to lepšie. Na malé deti, no. Prečo padám z tej skaly, čo je sliska? Poď dopicháme ho. O, Denis, dopicháme ho spolu. Ty spredu a zozadu. Áno, áno. Kam on išiel, oný? Diecku. Kilo. Ja som tu. Poď aj to dopicháme obidve. Už je aj to. No tu vzadu je oný, debilko. S X nohami. Najedné. Ideš sem, debilko? A, už ide. Nesem vám večer. Ha. Ja ju trošku pripečam, hej? ja vidím, že strám horlivé šípy, ale nehorí. Zapalil si si šípy? No, ja vidím, že sú ohnivé, keď ich strieľam. To ti nestačí? Nie, no stačí. Sorry. Čo dostal ten mič? Ja? To je? Nie je tu nič, ak? Čakaj! Nie. Stoj chvíľu, nehyb sa. Čo robíš? Prečo keď namierim dolu do vody, tak mi ukáže R-ko a má tam šíp? Lebo vieš zmeniť šíp, nemáš dva rôzne šípy. Ale prečo iba keď, ale prečo iba keď do vody? Dobosť. Aha, no. No dobré, kam ideme ďalej? Rybka. Tak tuto boli také totémy, tam sa dá ísť, ale tam je podľa mňa ten endgame. Ale tu by mala byť ešte jedna cesta, kde sa dá ísť. Toto je jedna možnosť. A tam je jedna cesta, ja som ju otvoril. A tuto je druhá možnosť. A tu je ešte nejaký trkvas. Tu je cesta, no. Poďme, staj to v chode.
Sorry. Dík. A, sú tu dvaja. Ty, čo sa tu plazíš pri nás? Čo mi rozprávaš? Brandky sa tu plazil. Pozriem dozadu a proste tu čupajú. Mám teda to, no, vodnú vec? Myslím si, že nie. No to vieš plávať vo vzduchu, nemusíš byť hlavne. Ono ti ho dá, keď ideš. Hej, zistil som. Ale dá sa tu predplávať niekam dole, tuším. No, tak to len to vyzeralo. To je len secret. AZ-kiss. Ale vieme to odpáliť a ísť ďalej. A tu je myslím main game, za týmto. Ale nie som si istý. Odpáliť. Kto to odpalujete? Bradley. Počkaj, to je Flayera. Flayerov šéf je asi. Ja už som zapalil dynamit, nehaj tak. Utekaj. Tu máš. Tam sa dá placenúť. Nedalo. Ty kokot, hneď kolega za dverami. Kamaráta tam máme. Napalím ho. A on myslím sa sem nevie dostať, on tu má nejaký... Mrznem. Je to ono, ono. Koľko dnes je nenormálny? No. Už vyhral. Ešte ani nedohoral. Dobre chlapci, pozrite sa na mňa, pekne vyzerám. Tu meč. Mohol sa posunúť ili no? Tu meč. Tu meč. Ty čo máš, ale? Tu meč. Svetelný meč? No. Tu máš. Som mrzol, tak sa chcela dohrať. Tu máš. Tu máš. Tu máš. No už zabíte niekto. Čo keď sa hra prebuguje, debílek. Dead. Chlapci, dobre vyzerám s tým armorom? No jasné. Mám všetky. Mám také lamaxe. Mám všetky, ja mám veľa. Á, tak nie, tak teraz mi trošku zmizlo. To je taký ružovúčký merek. Taký. Otvorili sa vráta. Hej, no ale tam nechceme ísť asi teraz. Ale môžeme to ísť vyčistiť, ak chceš, iba čisto teoreticky. A nemusíme pokračovať ďalej. Takže oni sa tam nespavnú zase? Ale akože, preto tam nechcete ísť? Lebo to je akože kvázi dokončenie hry. Ja by som tam šiel iba... No ešte sa tam idú sa nežiaľ, potrebuješ kartu, ktorú ešte nemáme. Ale ja by som tam šiel kvôli tomu, že tam je katana. Ja, no tak dobre. Čak, ale tu už aj tak nemáme, tak poď tam. Zadadu baka. Nie, lapil to. Môj armor, on mi jeden zobral. Tam sa dá ísť dole, je niečo dole? Nič. Tuto je nejaké nejaké. Alebo fotka. Tuto je nejaké totem chalani. Dole či? Kde je tuto? Na moste. To je ona, to je tá... Lipark, ne? Hej. Megan? Teraz máš, že single cave asi odfajknutú, alebo niečo.
No, že je to matika. Sois. A tuto sú zaparené rite. Aha, a tu je ďalšie arusy. Kebyže padnem tuto dolu, z hora, tu, že idem dolu, tak sa nemám ako dostať von. Bá, musíš ísť v sezóne. Čo, ideš za mnou? No. No lebo tu je jedna stena, ktorú musíš prekonať, no. Prečo si mi nebojujete a bojujem iba ja? Lebo tam je arusy. Ja som to zabral hopem, šífe. Jak tam si šiel? Ja. Ja neviem, kde prešli. Aha, tak už viem. Helikoptéra. Tam je mačeta. Hej, hej, mačeta, katana je inde. Tak to som aj jebal, o mačete som vedel. Som sa tešil na katanu. Katana je asi v jaskyni tým pádom. Ej, tak jaskyni. A zaparenú riť ste už videli? Len tam niekde pri tej helikoptére, či? Tu dole je nejaká, no no. Aj. Pra. On ti dá no, taký... Helikoptéry alebo čo? Tam niekde dole bude, alebo za tým ešte v tých ďalších častiach. Ale akože čo tam, mačeta? Mačeta je v helikoptére, áno. Ja neviem, aká je dobrá. To nejdeme zobrať. Lebo tam sú oné animácie, však ja ju tu strieľam z hora. Tá ona... Aj dobre, tak ja natáčam mačke tabletku. Môžeš, ja to po ňom ešte raz vystrojím a bude snať po ňom. Vieš čo by si mi mohol ešte nájsť, Andy? Moderný lúk. Modern bow? To je kuša, nie? Nie, kušu som ja ani nemal, ale niekde by mal byť aj moderný. Ja už dostane je... sa vám ten Arzy za chvíľu, lebo je podo mňa a neviem ho trafiť. Ale oblečok. Presne preto som išiel. Môžeme ísť aj to hit tým pádom. Nemusíme to tu riešiť. Nemôžeme, ja chcem mačetu, keď už som tu. Ja však ja som už bol po ňu. Dobre, ale ja to ešte počujem toho vagináča. Aha. Tam je dole. Však už dostal 4 šípy. A stále si tu pochoduje. Počkaj, idem ho streliť. Tak len obrať. Ingle. Horí. Ubyli som hore! Počkaj, ten Anzi sa dostal hore? Nie, nie, to nie je nejaký bully. On tu. Tam si je tu dole niekde. A jak to je stále živý boha, že už toľko šipov do mňa dostal? Kde? Som sa mohol vyspať, čak nemám žiadnu stamina. Ale nie, som sa sekol v helikoptére. Tak až nedá vyskočiť. Čo je za debilinu? Čak to podlez nejako. Ešte čo? Tak už je dole, hrnozy. A vonku. Ja som neviem, prečo cez sedačky. No ešte tu behajú nejaký oni protiváci? To sa potreboval niekde vyspať. Tu pod vami stojí, robíte. On mi akú uvaliu. Za to, že nemám stanu.
To je tučné dieťa veľké. To je zapálená riť. No dobre. Tak ako? Tak tam je zase druhá skupina, čo toto je vlastne spodok. No dobre, tak poďme naspäť, ale niekde by som sa vyspal vlastne v tom spadne, čo tam je. To sa musím nájsť. To je vlastne horom. Na čom spadne, že tma, že deň? A kam chceš ísť? Ale však nemám staminu absolútne maximálnu, ešte tým, že som nespal. Jak to je možno? Jak je možno? Ja som nenajedený, piči. Poviem. No, ja viem, hladný. Kde asi kuša. Kušu nech. Moderný luk. A kde je kuša? Kuša je na ostrove. Na jednej strane ostrova je potopená loď a tej sa musíš potopiť. Katana je v cave 1. A neviem, ktorá je cave 1. Dej si ino, nebo umřeš. Ale ešte aj... Ja som sa tu lagol. Môžete sa pohnúť? To je oblekový lady. Ešte aj do chatu som dostal informáciu. Daj si jedlo, nebo zevřeš. Ja som mal tak malo jedla, že ja som si nevšimol, že som vlastne hladný. Kebyže ideme dolu, tak je niečo? Nie. Podľa mňa nie. Sa nedá ani zvýhnuť, že by sme ho tam zavrali? Čakaj, tak toto neviem vyriešiť. Musím ho posadnúť, no. Tu sme neboli. Aj to sme sa preplávali sem, ne? Hej. Kúkam na mapu, že kade sme išli. Už nemáme čo ďalej. Ne? No, musíme sa vrátiť, ale keď kúkneš na mapu, tak tu sa dá viacerými cestami. Tie kevy sú všetky, myslím, nejako popreplávané. No, jedno bolo iba to jedno okienko. Úplne všetky videli? Nie sú poprepájené. Nie? Pamatujem. Pamatuješ si mne? Pamatujem. Pretože máš asi už 58 nik od vtedy. Vieme spraviť ony? Vieme spraviť... Tu to je nejaká kejva. Hej. No, takto tie effigies, však ja ich tu mám, vieš na to small effigies, large effigies, arm effigies, to je to, čo myslíš, ne? Asi, hej. To je, ak máš aj slové signál, tak na ďalšej stránke. A to sa potápa, či? Áno, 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 to sa potápa dolu. Tam sa potápa dolu a ja teraz bežím akože naspäť, nie. Ty kam išli? Prečo ste dole? No však ešte sme ďalej. Je tu chalia. Pestička. Idete tu, ja tu ďal. Je, však aj ja chcem. Tak sme hovorili. Tu máš ona rybu, ak chceš. Tak ja som nevedel, čo hovorili. Však ja som išiel ďalej. Kam ďalej išli potom? Už asi naspäť. My ste sa potápali niekade? Hej. Naprv, hneď ako si vyšiel von z tej jaskyne, kde sme boli, tak naľavo bola taká malá jaskyňa. Kade ideš hore. Taká malinká cestička. Tam, kde sme teraz. Čo za mnou, nie, Marek?
Marek, ty si kde? Koľko to sú ľudia? No koľko ich tam je? A oni prišli z druhej strany. Áno. Ja som za nami už. My sa utopia, nie? Áno. Tak ale povieš, potápaj sa. Vy ste to obišli? Vy ste to obišli? Nie. Nie, dole sme išli, podplávali. Tam bola kejvka. Áno, tam dole je jedlo a medy. Bežia do stiny. Čakaj, hodím tam toto. A ja tam chcem jedno také hodiť. Už tam nikto není. Až tam vzadu. A čo je čuráce? Pokaz to je jaká debilina, že nevieš normálne plávať dole. Ani hore, musíš sa točiť ako zmrt. Hej. Helikopteru musíš urobiť. Helikoprtník. Ja chcem nejaké sodovky, prečo ich nemôžem mať viac? Nemôžem si sodovku nabrať do mojej fľašky? Nik není. To je debilko, naspeedovaný ty kokos. O to ma fakt nebaví. Ešte proste jelozie. Z tohto sa dogrcám, a ešte aj vo vode, s dýchacím prístrojom. Poťovka. Je to jednotka. To je jednotka, možno bude niekedy aj dvojka. Nejaké stany? Čo je jednotka? No, odpovedám onemu. Krištofovi na čete. Oni tu majú nejaké damčeky. Však tu bola nejaká expozícia. Nejaký text, aj ne... farba. She's not dead, she's sleeping. To bude nejaká pravda. She's not dead, she's sleeping. Máme nejaké dynamity? Tu sa to tuším dosť ozýva. Ozýva? A na to chceš dynamit? Však keď není mŕtva, iba spí. Tu je nejaký old gun ammo. Tak dobre, ale she's not dead. To chcem. Tuto bol old gun ammo. She's only sleeping. To je na end. Jak môžeme ísť ďalej? To je asi koniec tejto malej jaskinky. Není to dynamitom iba? Nie. To si vieš pozrieť na mapke, že či si... To není tuto gun part? Pod týmto? Pod čím? Pod týmto? Nie. Hm. Bo bolo tu ammo. Ani jeden gun part není v jaskine. No. A tuto nebolo nič teda, hej? Nie, však debil, však ja mám toto. Toto mám. To je tu, je to. Na čo nám bola dobrá táto jaskyňa, keď to absolútne nebolo? Lebo čo mi pomôže ten papier, mačeta, že nemrtvá aj spí? No vieš, že keď dojdeš ku bossovi, ktorý ťa bude zabíjať, že on nespí, on je len hore, teda naopak. A tu je niečo hore. Ja to iba kempím. Ja to sa ide naspäť. Budem čať, to je Gogo. Ja som sa tu zasekal. Piče. Nechcel by som. Musíte ma niekto zvihnúť zase. To je ešte trapas. Mare. No čo, no tak čo. Musím. Chlapec, čo ma najviac zahodí na tejto hre? 3 smrti za hodinu a pol. No už ste pri mne niekto prosím, lebo už mám zánku plnú. Ďakujem. A jak som sa mohol zabiť, keď som bol vo vode? Čo je? Tu sa dá ísť dole. Andy, neurobíš niečo? Je mi zima. Je, no. Hodím ti dynamit pod nohu. Možno pomôže. I want to eat kilo chleba. Jerony. Ideme dole? Tady sa vypláva niekam? No, je to pokračovanie niekde. Nevyplávame do tej veľkej onej? Do toho jazera taká veľkého? Nie. Myslím si, že nie.
You are cold and wet. Build a fire to get dry. Nehovor mi, čo mám robiť. Robím si oheň pod vodou. Ja by som si mohol dať lieky, keď vidím von z vody. Tak teraz, keď si vo vode, sa ti to ľahšie zapije. Stačí sa nadýchnuť. Takže mi vydrží ona, nádoba. Prečo už jedete hore, ľudia? Kam mám ísť? Ja neviem, čo sa nie je ešte dlho. Väčšinou tam máš také tie trosky, ktoré ťa navádzajú. Tu je ten modern bow. Ó, áno. Modern čo? Modern Luke. Bow. Kde? Tam modern položený. A vidím. Šipy tu budú. Mega veľa šipy tu budú. Aj liekov veľa. Vidíte, čo sa tu deje? Padajú tu stiky. Mrdnem. Ja som si zapalil styku. Wow, ja tiež. Sú horiace šipy. Modern bow je emocionálnejší? Nie. Skoro vôbec. Škoda, že nemá nejaké lepšie mierenie. Nie, ale konečne sa oplatí toto pozrieť. Tie flayery, ľudia. Čo sa ti lepšie s ním? Ešte by sme mohli v tej prvej cave nájsť katanu. Jak vieš zapaliť tú flayeru? Normálne musíš pravým tuším, keď máš aktivnutú. Pozri sa, ale toto dokáže modern bow. Dokáže to hociaký, že si tam dáš tú flashlightu. Čo si urobil? Spojil som si flashlightu s tým a páskou. Jaj, no, no. Dobre, a čo si urobil s tým bovom, nechápem. Tak mám na ňom onu. Svetelko. Ja nevidím. Dobre. Keď mieríš, hej. Máte flare guny? A keď mieríš, nevidíš ho stále? Pozri, však mierí ti do ksiktu. Nevidím to svetlo. Čo si robíš stále? Teba, on má niečo asi teba osobne myslím, že ja to tiež nevidím napríklad na tvojom, a ja to mám tiež na mojom. Všetky šipy, čo sme mali, sme zobrali. Hej. Tu boli nejaké gun ammo, to ste našli? Ja stojím, 4 gun ammo. A hej, vidím. Chlapci, gun ammo. Gunamo, gunamo, nechcete niekto gunamo? Gunamo, stojím na gunamo. Mám. Mexikán, stojím na gunamo, gunamo. Gunamo. Do pízy. Gunamo. Púcka. Na zdravie. Dobre. Budem no. Asi toto. Jau. Horí mi maštal. Tak na ňu našťal, ne? Dvacet ja som šipol, len... Ale hýbaj, rob ďalšie. Kostiak. Kostiak! Poďme si ten alkohol. Čo? Čo počujem? Chlapci pustili kazeťak a dali ho na stenu. Keď sa jasne šíkali. Obliekol si niekto tento oblek? Že čo to je zač? Ja môžem. Toto je to. Ja vidím len samého a mrzí ho na sebe, takže neviem čo to. Taká všeda Miky. Dobre, sme na konci onej a hen tam je exit. Presne za stenou je exit. Takže ideme asi von. Čo tu? A na tom kazete ako je napísané, že restores energy. Že ono sa to oplatí hrať. To mal spraviť toto. Tento. Teraz mi ty, Marek, nájdi katanu. Katanu?
A ty si povedal, že v nejakej KV1, čo ja viem, čo je KV1. Neviem, kde je do nej entrance asi. A není to... Ja viem, kde. My sme podľa mňa tady prebehli, to je na takom veľkom útese. Není to oproti našej bejske? Kvázi bejske? Alebo tak... Neviem, budem sa musieť pozrieť na mapu, keď budem vonka. Ja viem, kde je prostredie do vstupu do tej kejvy, neviem, kde je presne tá kejva a neviem proste z hlavy povedať, kde je ten... Oný. Ale keď tam budeme, tak ti poviem. Ale to si pamätám, lebo Katana je tuším prvá jaskyňa, do ktorej som vliezol, lebo ja som mal vtedy padnuté lietadlo v takom prostredí, na takom kopci, nie v lese, ale tam rovno bola dole jaskyňa, ja som tam dole a bola tam Katana. Je mi zima. Píči. Teraz ideme vlastne kade. Podľa mapy ideme na exit, hej. Keď tu sa zase ona ide do vody, čiže tak to je. To neviem, či sme tady plávali práve. Nie, tady nie. Tam je nie, tam... určite nie. To sme neplávali? Tak tuto doprava, no. Aha, nie, však tuto bol ten totem. A je to, hej. Tak geriatria, ty kokos, všetci úplne zadýchčaní. Temu vier. Tu chcem ísť spať? Nie, ukladám. Vidím kilové oné, ric, kilové ric. Čakaj, teraz musíme vyliec úplne hore, hej, mi chceš povedať. To bol ten priekup na toho oného, akože bossa. Ktorý tu ani nebol, takže to ani nebolo na bossa. Máte niekto nejaké žrádlo? Ja mám keksiky. Hej, no, snacky. Snacky nemám. Snacky. Neplávajú tu rybky? Nie. Mne sa ináč páči, jak pohodlne jednou rukou proste ide hore. Bol zapalovač. Div, že si to lano nezapáli. V ústach flauska. Jedna malborečka krvavá. A teraz idú tie preskakovačky, hej, keďže nemáme čakať na stenu. No. Už som tam... Všetko jedno. Už som sa tam videl. Toto zase vidím cardback si ho vnútornosti. Do piči. Ja si chcel... Čo? Ja som to preskakoval. Ale môžete ísť aj tade. Len toto... Neviem, či tam, kde ste vy, to není aj lepšie. Lebo tam je lutovačka. Ja ťa už teraz lootujem. Čo s tou mapou nevidím? Hej, je tu niečo.
Aj tam je tenisová raketa, ak sa nepletiem. Neviem, nepamätám. Tak chcem, alebo až mi sa potom hrať Wimbledon. Ja už vidím tých, čo to majú za sebe pichnutý A8 vagina. Čo? No, zapalujem. Alebo tu je prosím pokračovať, ne? Mám tenisovú raketu. A tá tenisová raketa je nejaká silná zbraň? Tak vidíš tam staty, keď si ju pozrieš v inventári. Chce zabili tú vagínu? Ne? Nie, neviem, neviem ho trafiť. Tu je potom ešte testaj hore. A tu treba ten čakan. Ale netreba. Za ňové ďalší oni, obyčajník. Ale niečo som si odfajkol v tom onom, v tom žurnáliku. Bohača. Find a way into the sinkhole. Som si odfajkol. Mŕtva. Hej, ale sú tam ešte hentí. Chlapci. Tu jedlo a sú tu aj tabletky dolu. Dobre, a sú tu aj traje oni. Darmo žrači. Tu máš ty rybička. Hadite, pani hloptičky. Nebuďte. Prečo máš na sebe stále ten oni? Neviem. Ja vždycky, keď sa ponorím... Raketa? Čo... Tuto hej. Dole, tuto by mala byť. Aha, aj. Nejde, na zemi. Nemôžeme zabrať z seba. Súkeri a štyria v oblekoch. Čo za fajkel? Chasom cave, myslím, som si odfajkel. Takže toto... Mhm. Nejaký doťuk ultovací. Si si odomkol? V tom poz... Nie, neodomkol iba, že odfajkel si, že... Už som preskúmal chasom cave. To je táto, kde sme teraz? Mhm. Keď držíš mapu, tak to tam aj je napísané. No nie. No, práve že to tam nevidím nikde. No nie, teraz. Nie, nie je to tam vidno, ale... Dobre, veľa v tenisových loptičiek. To čo si sem došli do jaskyne zahrať tenis, akože chlapci? Ináč, milé, najed sa, alebo zomrieš, až ak ja nemám jedlo, tak sa môžem najesť. Ty Mariane, sleduješ tam to. Ale ja si to nepamätám, kde sa to tam bugoval predtým, som to hral. Tam ideme. Aha, tam je akože ten oný. Máme lano hore pred nami. Hele, no oni sa snažia preskakať hentam, kde sa nedostaneme bez tohto preskakania. A? Vidíš, tá vec je úplne na totál zbytečná, šéfe. To tam je katana? Nie, to je ten začiatok, kde, si sme, kde sme začínali. Fakt? No. Ide ti to? Nie. No, z toho druhého boku musíš ísť tade. My musíme ísť teraz dole a musíme ísť na to druhé lano. No. Okay. Musíš sa tam tak potom hýbať z doprava viac, aby ťa to pustilo vyššie. No toto, pochybujem, že jumpnem. Kde si? No, to je ono. Jo, ty si padol dole? Ty išiel až dole.
Počkaj, no, ešte, ešte toto. Tuto máš, one, tuto na to. Aj tuto sa dá prejsť. Hej, hej. Dobre, dobre. Hele, si išiel. To je ten oný Jarok, tade, no. A skakal som čo najbližšie sem. Uh-huh. Ešte doprava, tam máš ten... A to môžem ísť naspäť dole, hej. Nie, to druhou stranou sa ide. Ja, ale ja, len oné, len kúkam na nich, ako idú. Ja nikto až sem, hej. No, oni vedia vysť aj na tej strane oproti, ale tak to oni to obideme. Zas kúkam niekomu do ryti. Není normálne. To je jedlo? No, o, soda. Píte. Pošli hore, prosím ťa. Niečo tu smrdí. Niečo tu smrdí. A niečo ti trčí z ryti. Niečo ti z ryti trčí. Ej, bratranec. Hnedý. Ne, to bolo niečo... organické, by som povedal. Marek. Áno? Čo? Bolo čudné, že by zmizla polka tela na chvíľu? Bolo. Aj tá singola sa dá celá vyskákať hore, keď chceš. Keď si nedole. Ale to už si naozaj nepamätám, kde som sa tady bugoval. Veľa pitia. Nepotrebujem veľa jedla. To je to, ideme, ne? Dobre. Môžem popatnúť dých, počkaj. Poročný. Hydratuj sa. Počkaj, nemám kameru. Ale napil som sa. Dal som si magnéziovú vodičku. Jau. Ktorý? Dík. Si mi zavaláš ho za ucho. Ja môžem, ja som hral Wimbledon. Akrát. Vrátim ti to nožom. Ďakujem. Ja môžem, ja som mesiar. To bolo veľce štedré od vás. Počkaj, ale však nemám odtiaľto pásku. To je porobné, oné. Ja viem, ako sa to robí, ja mám len jeden duct tape. Jeden duct tape, mince, hodinky. Dve bomby. Alkohol. A plošak. Ja mám už pár urobených. To som tam nedal. A počkaj, tak už nemám, jednu mám. Na čo by vám to bolo? Hodinky som tam nedal. Páska... Možno, že nevidím, kde sú hodinky, či ja nemám hodinky. Oni sú schované za tými bombami. Na strač. Za čím? Za bombami. Sú hodinky schované. Aha, aby... vidím. Aby si nerobil viac. Hej. Alkohol. Mám pások dosť. Neviem. Hej, robím tie sticky. No, tam mám bomby a dajte mi hodinky. Vy ste tu nejaké nechali? Kde nájdem tie elektrické obvody? Robíš počítače a podobne. Nie, ale vinu sa... Jak máš alkohol ten dosť, tak hneď vedľa toho. Aha. Mne ukazuje, že mám u seba nejakú kartu. Keycard, use on door. Asi nevieme, kde sa dá použiť tá keycard, či vieme? No, na ten entrance, do toho boss fightu. A odkiaľ už máme tú kartu? Asi v tej prvej jaskyni, čo ste boli, keď som ja nehral ešte. Hej. Dobre, ja by som zjedol nejaké nespomenuté jedlo. O, už si robíš srandu. Zase tu trpáci.
Krokodil. Máme drich mať do tohto malého domčeku. Na akože onom? Aha. Prečo ho nazývaš svojim? A nechci tu není. Ja som povedal, že poďme drýchmať do tohto malého domčeku. Do tohto, ja som počul môjho. Môžeme tu mi čakať a drýchmať, keď Kanmex je úplne v ríci. Počkať, čo? Nemusíme spať a Kanmex sa tu ona ani neukázal. Idem tam. Pri domčeku. Dobre, však idem tam, čo si jak. Čo je nervózny. Je všetko jedno. Oni to vyzvali všetci, že? No. Čím sa spí? Nejde mi dať Zetko. Idem tam. Marakej. Zetko. Spím. To čo je? To čo je? Čo bol za zvuk? Neviem, to bol veľmi zaujímavý zvuk. A nie je noc stále. Na to, že sme sa vyspali, je zaujímavé, že je noc. Nevyspali sme sa. No to neprešlo. Poď sa naspäť vysať. To je aligátor. Au. Vieš čo, možno, že preto, že nám zničili domček. Tak poďme na tú loď. Poďme na našu onu. Vodnú bejsku. Ideme basen. Hej, Kanmex, si neviem, či si počul, ale na vodnú bejsku, dobre? Ideme na vodnú, za vami. Treba ešte dostávať. Nemáte niekto tie kruny, že? Áno. Tak mi jeden chýba, tak nechýba. Prejme sa na nožičku. Dosušiť. Keď sa zabudí... Musíte ma tam pustiť. Mne to nejde, nejde. Kde? Na okne. Asi zamrzem do rána. Pôjdem. Tady asi nepôjde kúpiť za body tank. Prečo nemáte nikto korytnačku? Potrebujem sa dve korytnačky. Poď pod vodu vyloviť. Dal som jednu. Dobre. Tak, a to chcem použiť ako schody na strechu a tam chcem dať ďalší sušák. Neviem, na čo nám tu je ale takáto bejska, keď... Ale choď hrať Wimbled a niekde iné. Na čo nám tu takáto bejska? Aj tak tu máme malé miesto, kam sa vieme pohybovať. Dobre, ale ja si myslím, Andy, vieš čo? Že hen týmto smerom je ten vstup na tú katanu. Môžeme to pozrieť. Počkaj, tuto ladujem oného. Čatíš. Prosím, toto. Nechaj, ja sa s ním budem voziť. Jak sa na tomto prosím ťa padlo dopredu? A ja som lačný, šéfe. Aha, boha, čo výškou, tak to je aká dažurina. Už odplávajú. No nemajú veľmi kam odísť. Ďaleko neodpláveme. Iba že by sme to preniesli. Toto neviem, či je spojené s oným morom. Čau. Asi ne. Čau. Ok, Kristof Ofik. Kokos, ja som jaký hladný, chlapci. Vy ste všetko vyžrali, že? A no je už ja sušená? Aligatora práve zavalil. Ja mám druhého. Ale keďže vy padlujete preč, tak... Tak ja padlujem tam, kde bude katana, ty. Áno, ja, veď ja pojem za tebou, ale ty... Dobre, donies jedlo a ja ti ukážem, kde je katana. No ja si viem, kde, ona je v takej jaskyni na dole. Máš mapu vedľa seba? Alebo máš mapu sama? Pri sebe? Počkaj, nemám staminu na to, aby som mal mať mapu. Kot, ja nechápem, jak ty nemôžeš mať furt staminu. Lebo ja som furt hladný, boha. Ja som došiel k stojanom a stojany sú prázdne. Jak to, že tam neviem vyskočiť? Musíš skočiť a až potom ísť dopredu. Nemôžeš hneď dopredu a tlačiť sa na to. Pozri sa. Pravda. Dobre. Aha, tu je ryba, zabij. Kde je? Dole vo vede, nevidím ju. Takže nie. Pýtaj ma to. Takže to ani nebolo. Počkaj, nemám nejaké jedlo? A mám snack, môže zase mám dať snack. Podľa mňa ani ne, ona, tá katana by mala byť niekde nižšie na mape. Ojoj, to čo tu je? Brandy, pozor. Brandy, pozor. Kúko si to zlakol.
Je dobré, však nižšie na mape, však ja idem nižšie na mapu. Dobre, však. Utočujem. Tiež tam už je bagína. Koľko je tu logo? Dve sú tam, chlape. Aj tá zbraň je celku fajn si ho ne... potom vyzbierať. Aha, čo tu robí Vabik? Baby. To vy ste pri singhole, nie? Áno. Ale nechod na nej. Počkaj. A čo? Lebo som po... A tu je ďalšie babo. Bacha. Počí po tebe. Naľavo od teba. No. Však decko na zemi. Som ma prebodol. To je vagina a armsy? No. Zavraždil som. Ale aj pri nás je ďalší. Ďalší dvaja chlape. Aha, tam sú ďalší. Arik, prečo hovoríš do hry? Lebo som sa zlakol. Kamarine, ich je to strašne veľa, to prečo? Lebo sme im vybrakovali hlavnú stranu. Tu dieru dole? U mne bežia. U mne nemôžu bežiť, ja som taký hladný, že ja im nezdržnem. Akože preteka po nás idú? Ja nejdu. Už sme začínali, nie? Pri tomto letadle. Áno. My sme našli letadlo, jej. A my sme reálne toto začínali a kúsok napravo. Však tu úplne vidie tú veľkú dieru napravo. Fakt? No. Čo s nimi budeme robiť? Trošku po nás idú, no. Neviem, kam chceme ísť teraz odtiaľ tak ďalej? Ja hľadám miesto, kde je katana, ale... tu sa stratil. Papsi, tak to je tu celkovo akože v tlaku. Ako by nechcem byť pohľad, ale tu ich 6. Jedno. No, išli po nás dvaja, teda, no, my sme tam preskočili a zrazu tam boli dvaja. Ďalšie dvaja. No toto je nič horšie, sú hentie hoveda. Bratranec. Tu je ďalší. No, my sa utopia. Hoveda? Tak hoveda. Utopil sa? Nie, ide po mne. Ojoj. Romčaky moje, zastavte ho. Idem sa schovať do vody. Idem na teba. Poď za mňou, autop sa. Poď sa utopiť. Prosťak. Aha, a viac na veste asi nie by to malo byť. Či na iste. Aha, utopil sa. Yes. Máme armor. Za nedá zvihnúť, keď si vo vode, aha. Tak vieš čo, utopil sa, ale máme z toho vôbec nič, lebo sa utopil. Počkaj, nechaj ma chvíľu rozmýšľať. To nič sa nedalo, lebo tam bolo hrozne veľa tých tam nejakých kriminov. A však ja si viem, kde. Dajte mi niekto krokodíla. Daj, ja si spravím. No čo chceš krokodíla? No lebo som hladný. Trnka ti nestačí. Tak ale tak uvareného by som. Ale ono to je pri takej dosť veľkej vode tá ona. Keď ti takéto podám, Marek, nezoberieš si? Čo mi podávaš? Tak mi povie, čo to je. Ja to nechcem, to si nechcem. Čo je veľkého niečo varia. Tak mám ešte jedno aj ja. Piče. To horím, to, čo sa deje? Ty hnusák. Tu je nejaký strašný bordel a veľa stanov tu je. Máš mapu? No a podľa mňa, keď sa teraz kúkáš, tak úplne napravo, no. Dole je detina. Potom tak cez a v strede je vstup do jaskyne a tam je to podľa mňa. No mal by tam byť nejaký vstup, ale to nebude na začiatku. Aha, slnka tu prebehla. Ja si myslím, že to je ten entrance.
tento je veľmi na veste a ja viem, že tá katana je istovej nejakej kevy. No dobre, ale ja som bol spavnutý kúsok od nej. Není to tače od nás na severe? Nie, tam sme boli už. Nie, nie. Myslím, že... A od nás? Nie. Tak nie, tam sme neboli. No tu je jeden vstup, na tejto zelenej ste boli. To ste boli. Hej. No tak potom tej, v tej pod tým, čo to je. To bude 100%, nie ono. No tam sú dve, na pravo od toho. No, a ja myslím tu, čo je... ...šie. Akože cave, hej? Nie taký tu, takú tu dieru, kde máš tú šípku? Nie. Cave. OK, tam môžeme ísť. To týmto smerom. Tým, takto dole. Takto, tadeto, nie, tadeto. To si robíš srandu. Hej, tuto bude jedna a tam potom bude ďalšia. Ja sa kúkam na tú vodu. Nič mi nechám doriť. Jaskyňa tu pomerne. Ideš inde? Ty ideš do tej, čo je úplne na veste, nie? O, nie. No? To? A... No, dobre, ideme vlastne. Tež ideme trošku zle, nevadí. To je veľké jazero, Marek, o ktorom si... O, ne? Levera? Chcel som vybaviť jednoho jaskyňára, idem za len. Veľké jazero, o ktorom som hovoril. No počkaj, ty to tu tam boli, nie? Si vravel, že... Poďme, je to tento vstup, čo je tuto do tejto kejry. Kde to je, či... Chce do skale? Tuto? Yes. Podľa mňa som tam ide dropom dole. Tam hej, hej, tuto. Katana. Ale vieš... Čo bolo, kámo, ja som tu mal... Ono... Toto je podľa mňa ono, no. Tu je to podľa mňa. Teraz nevidím na mape. Ten príde jaskyni. Toto že by bola katana. No dobre, poďme skúsiť. Ak nie, tak dám na teba. Potom. Pamätám nič. Ale rozmýšľam, že čo okrem katany mohla byť moja prvá zbraň. Podľa mňa moja zbraň prvá bola katana. A ja viem, že som do nej išiel dropom. Ale niečo som si napísal. Niečo som si napísal do to-do listu. Vy ste si napísali niečo? To nám už dlho asi boli. Nič som si nenapísal nové. Ale v tejto sme boli, lebo toto... Aha, to som teraz mohol nakresliť. Tak ale mohli sme tu byť bez toho, aby sme boli ona. S mapkou. Nie to úplne poradne sme boli? Ale keď chytím tu ono, ja ju nemám preskúmanú. No, ja ju nemám nakreslenú, lebo sme tu nemali ešte mapu. Toto je myslím, že úplne prvá, hej, tu nemám mapu, hej. Ale tu sme... Ono mňa... A tu je viacej, tu, ale ja viem, že tá jedna jaskynka sa vetví. Hej, ja som teraz pri nejakej vetve. Vy ste baby, tam dole? Baby cave, uh-huh. Tuto sme nezohnali tú kartu, tejto. Tam sú ešte aj mobky dole. Počujte, tuto je napísaná tá baby cave, podľa mňa toto je tá, kde sme našli tú kartu. A tuto je podľa mňa ten vstup, keď pôjdete za mnou. Toto. Hej, tu sme boli, to je tá helma, hej, tu máme tú kartu, myslím, že. No, tuto sme našli kartu, tak poď si po kartu, keď tak. Čakajte. Kilo chlebu. Počka, toto je tá karta, a tá karta není o tej lode? Nie, od tej lode dostaneš kartu až tam hore. Tam dole je karta? Hej. Tam máš na mape napísané Baby Cave. Rúšinka moja krásna, nádherná. No čau. Dead Cave, v Dead Cave je tá ona. Tá katana. To je Baby Cave, Waterfall Cave, Singhole, ale táto sa vetví niekde hore aj. Kde to je? Ja som tuto, tam kde sa to vetví. Ale...
Skôr sa to vetví dole ako ho. A tu sú rieky. Aj kazeta. Kazety. Dynamity. Môžem tu hodiť jeden dynamit. Aha, to je tá veľká sekera. Moderná extka. Čo tu chcem? To je riadne dobrá. Tak si tu nebol potom, Marek? No, tu to neboli. Tam dole ste išli, či kam? No, si vás sem poslal, že tu je dole karta. Tu nie je karta. No, ja som si myslel, lebo tam je napísané baby cave. Aha, dobre, to nebol takýto dlhý drop. Kokos, toto čo je? Ale chalko tu není, však je tu iba voda, je tu iba pitie. Iba voda. Farba tu je. No každopádne katana je v Dead Cave. A neviem jak vy, ale keď si otvoríš poznámky, tak máš napísanú napravo, máš Explore Hanging Cave, Custom Cave, Simhole Cave, Waterwall Cave a tieto iné veci, tak tam máš napísanú Dead Cave? Nemám. Počkaj, kde? Máš ju tam napísanú? Nemám. Ani ja, takže sme v nej ešte neboli ani vy tým pádom. Singhole, ale... Ledge Cave, Waterfall, Exploring Hanging Cave, Hanging Cave. A to nahráva tomu, že si myslím, že si myslím. Áno, myslím. Nechcem vás zdržovať, ak ste tu teda boli. Ale na mape, ja neviem, či to vy máte preskúmané alebo nie. Ja by som to možno tak zbežne pobehal, ale môžeme ísť aj hľadať tú Dead Cave. Ja by som išiel, ja si pamätám tú jaskynu tak, že ty si išiel do nej dole, tam kde bola tá katana. A že to bolo, jak je taká tá rieka, vieš, medzi jedným druhým ostrom, kvázi brehom. A to je niekde v polke výšky, ale napravo hore to je, či? Hej, dobre hovoríš, tam je ten vstup, presne. No a ona je taká, že drop, podľa mňa cez takú vonu a ideš dole rovno a tam bude niekto. Neviem, aká je veľká tá jaskyňa, ale to, len neviem presne, kde to je, ale hovorím, keď uvidím to pobrežie, tak ja si spomeniem, že to je ono a že tam niekde. Alebo ešte Hanging Cave potom. Hanging Cave to je tá, kde sme zohnali mapu vlastne, či? A tuto ste boli? Tuto, lebo... Naľavo nie, ani tuto napravo sa dá ísť, tuto poď ešte. Tuto sa dá ísť kde vonka, alebo minimálne sa to dá niekde prepojiť. Nebáme to tak dolu? No, Kanmex, ja idem za tebou, lebo tuto som bol pred chvíľou a neviem, kam to presne vedie. Neskutočne dole to ide. Tuto bolo strašne veľa mŕtvych tiel. Počkaj, ale tuto sme nešli cez tieto boty už? Tu sme išli a neba na to na dolu tá karta. Á, to je možné, tak toto je možno do tej Baby Cave. To si pamätám, že cez takéto boty sme už išli. Hej, Baby Cave, tu bolo veľmi veľa mŕtvych detí, ne? To myslíš? Hej. No, to sa mi páčilo, to si idem kúknem ešte raz. Aha, no to je ono. Hej, toto je ono. A v tomto máš ono tie dosky matičné, týchto laptopov. A tu je tá karta niekde na konci? Niekde tu je. Niekde tu je. To niekde bola asi, ja už neviem. Musíš to pozrieť, my už sme ju našli, takže. To tam bola. Kde sme boli? Nemyslím si, či? Podľa mňa to len iný vstup, ale môžeme ísť tady. Podľa mňa sme boli všade. Ale nemáme to nakreslené, lebo sme nemali vtedy ešte mapu. A hore je svetlo. Dobre. To vyzerá ako východ. Tudu list mám niečo zapísané. Exploring, submerge. Cache cave, čo? Find... Exploring hanging cave, toto bolo. Keep exploring hanging cave. Dobre. Ja tu napríklad nevidím, kde tu karty je bol. Tuto nie, ona bola medzi tými deckami niekde. Ale neviem, že či tu. A to začekaj má jeden, nie? Hej. Mne to neodfajkne, to je ono Cube Exploring Hanging Cave, ale toho vôbec nevadí. Ale ona musela byť hentom niekde medzi tými deckami, podľa mňa. No, pozriem sa. Poriadne kúknite mŕtvole deti.
Dáme tam Ečka, lebo aj v nich bolo niečo. Ale nie, tá karta nebola túto. Toto je Baby Cave, ale tá karta nebola podľa mňa tu. Ona bola tak, že my sme tu mali slepú uličku a tam bol dole ten Armzy. My sme zabili Armzyho a bolo tam... Sa dá ísť aj hore, da kde? Dá sa vyštverať? Asi východ. Išiel by som asi hore, ale... Si z hore, lebo tam sa nikdy... Neviem, či to máš preskúmané, ale keď do nej kúkam, tak sa dá ísť ešte niekde hore, vieš? Poďme naspäť. Neviem, že či ten pravý cíp, čo je, není tá ona baby časť s tými popkami mŕtvými. Dobre, prepínam. Dobre. Končil mi zapalovač. Alebo som zapalol onu. Debilinu. Čo tu je? To? Mám staminu, prepa. Tuto by som išiel sem. Čo sa stalo? Ja si zvedavý. Tu je tá slepá ulička. No. Akos, jak som sa bol zaseknúť? Ale tu je lano dole iba. Ale ono to bolo za takým lanom dole. Tam bol taký medzi oný patrón. Keď to tu bude asi ono. Mike? On ide mi dobrať, Mare. Tu je kompas. Tak tu je tá mapa, ale však tú mapu už máš. Tu dolze. Ale tuto to... Tuto to nebolo, Dorici. Nevadí, dá sa tam ísť niekde hore. To je do toho kempu, vlastne odtiaľ to vidíme von. No nič, čo pomáha asi von. A chceš ísť von, lebo tam sa dá to ešte vetviť niekam hore. Ale môžeme ísť kľudne von, môžeme ísť kľudne von. Počujem tam nejaké zvuky. Krik. Čo je, deň či noc? Čero? Deň. No, také. Končiaci deň. Môžeme ísť do tej onej. Tu onej. Čo bol? V strede? Môžeme. Nie, nie, do toho sinkholu, to je ending. Je? Tak to sme sa s Endym stratili. Dobre, lenže ja teraz nemám predstavu, ktorým smerom sa dostať, ale asi by som išiel na sever. Robíš srandu. Nemá trafil. Prečo ma napadajú zozadu špiny? Koľko ich tu je? Vidím aspoň šiestich. No čo dalo sa spoda? Ty si kokot. Tam, ak si už nosí. Tak vidím oheň, tak už nosím, ne?
Už ich beru vás stápali. No už tam vidím ruky. Ty vidíš ruky? Aké ruky? Tam tým smerom. Do ja piču, už sú tu. Bežia oproti mne ruky. To je kok. On sa zapálil? Mhm. Tak dobre, prišiel nám armor, to je dobré. Ty sp... Počkaj, no. Už nemôžem mať viac nosiť toho. Ja som zás a ladný. Boha aj s tým. Dobre, dodám to malinkom. Tá rieka bude podľa mňa... Ona je podľa mňa tak krížom, tak, nie? Zľava doprava. Tak, tak ako ideš si, ja myslím, no. A však na sever a neviem presne teda potom nájsť tú pozíciu. Vidím sever, zimný biom. Ale ešte smer, smerom... Severozápad by som išiel. No, okay. Ale hej, tu toto už niekde bude. Hej, toto je presne to miesto, len treba nájsť tú jaskyňu. Vieš čo? Však mi už ukazuje aj na mapke. Ešte ukazuje? Akože, hej, to bude jedna z týchto dropov, ale... No to je pri takom šutri. Toto je ono. Toto? Toto je podľa mňa vstup do tej onej katanej jaskyne. Je, a dá sa ísť aj z boku ešte z dola niekade. Neviem. Lebo je aj normálny vstup, akože... taký, čo preplazíš. Tak je možno, ale to je niekde od vody, nie asi. A dosť je to akože hlboko ináč, takže... Počujete nejaké zvuky? Je to teba, nie. Nejaké veci na stene. Aj, aj, počujem niečo. Nej. Napravo, animácia, náš obľúbený. Ktorý sa k tebe vie dostať? Výborné. Jebe ten náš dnes vyskočil, to ste ho videli. Čo? Prečo ste tu? Kde ten oný blbeček? Je. Vidíš, tu by sme sa podľa mňa dostali z tej baby cavey. To sa tako, musí to byť prepojené. Hej, to je prepojené, určite. Čak, čo je to celko najte? Mám tu katano.
Idem tam. A ja by som... A ja by som rád išiel, ale nemám stamina. Strašná vec, ak si je hladný, tak to je nejaké atomy. Nechajte mi tam nejaké, a kade sa tam ide? Tak ako ide Bradley. Kade ide? To je milión hodiniek. Pozri sa na tento kufrík. Šéfe. Okay. No dá, tam to je koľko peniazí. I kokos. Kde je jedlo? Tu boli zjavne najbohatší pasažer. Jedlo, yes. To by chcelo porobiť si bomby ďalšie, ak sa dá. Aha, tak ja už nemôžem ďalšie odpozím. Toto je toto, páska, mince, alkohol, hodinky. Nevidím tie hodinky. Našiel som katanu! Hodinky sú za tými bombami na ľavo od... Máme katanu! Dobre, dobré katana. Žiaden blok. Ešte čo, však Modern X je lepšia než to. Tiež som zpravil, nejlepšia tá sekera. Lebo tá moderná sekera má fajný blok. A väčší damage, to má menší speed. Aj to nie je o moc. Je dobré, ale s tou katanou zase, vieš, to, tak zasekáš toho typka, že nestihne nič. Dám si ho na dvojku a uvidíme, čo s ňou. Dobre. Dívaj, to je rýchlosť. A skoro žiadnu staminu to nebere. Dobra, max explosius. Dívaj, ja som nesmrtelný. Dívaj sa, čo tu bolo ešte. Au. Ale to nie ja. To šiel si mi pod ruku. Čo tam cuje? Tebe jebe, čo horím? Prečo ma šikanuješ? Lebo som ja môžem zobrať šip, nehyb sa, Andy, nehyb sa, zoberiem si šip. Naspäť. To je moje. Dobre, sem by sme sa dostali z tej Baby Cavey. Môžem sa blokovať mapou? Ale do piči. Ináč, akože keď si vezmeš, kde sme teraz v tej cave a mape, a koľko sme prebehli od hen toho vstupu sem, však to mi nedáva zmysel. Tiež. Trošku low. Evidentne vonkajší a vnútorný svet cave-ov nemajú veľmi prepojený. Môžeš používať ako teleport. Prečo horíš? Som ťa zapálil? Ja ťa uhasím, Lukáš. Teď máš flare gun. A z toho lietadla? Áno, z zimného bielu. U mňa ešte nebol. Asi horím. Uhaste ma niekto, prosím vás, katanou. Hej. No dobre, čo v čom? Stade to sa dá ísť ďalej, nedá asi, či? Á, môžeme ísť ďalej. Ale toto... Ešte môžeme, ak chceme hľadať nejaké veci, tak môžeme ísť po ne. Môžeme ísť po tých... Takam? Čo sa vonka v mori potápaš. V jednej je kuša a v druhom sú plány také na rogalo a na takéto kokotiny. A rogalo? Aha. Môžeš na tom lietať. On si to musíš z vysoka hodiť. Taký kostol vieš obrovský postaviť. Stoj. Až funguje to?
Chudák si ani nevšimol a už je mŕtvý. To je tu pod... Jediný, láska, láska. Idem asi von. A nie. Opačným smerom od exy. Čo to zase vetví? Hej, to, ale to bude... Toto není exit, toto je iba, že... Budeš vidieť z hora to nejaký papier na zemi. Hej, tam bola kresba. Hej, ja dieťa odrezalo hlavu niekomu. Čo mám nie, zase toto zapnúť? Nie, to je to vonka. To sa ide von. Nejaké jedlo? Jo, sú tu guys. Dnes sa zahra na samuraja. Sekera je strašná mastenička. Našiel som ďalšieho passengera. Je tu meni? Ešte môžeme ísť pohľadať ďalej čenicov. Alebo ten crossbow ma celku láka. Čenicov je vo vedke. Čože, prečo mám strange iba 25? Infected? Find aloe vera to heal? Čo? Kde vidíš? Píše? Musí aloe vera, lepšie? V tom onom, keď si dáte to kolečko, tretie je správa a stat. Tak už nemám. Athletics 26. Feelingu. Sanity 97. 98 sanity, 24 strength. A mám 23,6. Máte sanity 95 LBS. Jak sa vieš kúknuť? Athleticism 25,6. Bčko a napravo máš tu 26,8. Stats. Crafting a naľavo máš. B, B ako building v tom brožúrke. Bčko. A tretie správa. Oranžové a potom nalovo je stats. Ale nalovo. Energy, stamina, gold armor, steel armor, armor 720. No, ne, to sú stany, keď si to chcete sejmať. Aj pot je tu. Dvakrát dokonca. Hrnček. Another hrnček. Aha, ryby. Taký hladný, kámo, to prečo? A ja, ale nalovím si ryby. Ako na. Ľudia, ja by som to už na teraz vypol. Keď chcete, tak kľudne hrajte, ale mňa dosť bolí hlava. Nemám popravde náladu na toto. Ja by som to tiež v pohode vypol, len si idem urobiť rybu. Môžeme.
Ja si robím rybu a môžeme to... Máte niekto kameň? Tri ryby. To bude stačiť, ne? Dobre, a čo presne znamená sanity? Prečo mám sanity 20? Keď si dlho v jaskyni a v tme, tak ti akože mrdá. Mám hube? Ale nikdy som to neriešil, ja mám 97 sanity. Tam mám... To môžem už jesť teraz? Dečko. Ježiš, fajnová rybička. Mám si tu sejvík. Dobre, stejnujem. No i Karmek si už odišiel, hej? Ja už som to vypal. Brandky, doštuduj a vypíme. No. Už som vypol. Prečo ťa to stále vidím? Neviem. Ja som stále vidím, ako kúkaš do brožúrky. Ja už tam vypnuté. No tak. Tak ja vypínam teda. Jak sa to vypína? Ja som dobrý. Back. No na ľavo. Toto je taká bolehlavová hra, no?